kraká, krájá mrkvu na drobné kusky. Fajné. A cuketu? No a cuketu? Ošupeme? Ošupeme. No čo to dať? Fakt to vyzerá dobré a myslím, že je to super nápad spraviť takú polievočku. Je to predsa lepšie ako hociaké tie rafinované produkty a tieto veci. A keď je taká zima, možno že niekomu je zima, alebo hlavne nie je problém nakúpiť dostatok ovocia, aby človek proste vydržal na surovej strave, tak taká vrná strava podľa mňa človeka tiež nezabije. Nie je to nič také hrozné. A myslím, že väčšina tých našich chorôb pochádza práve z konzumácie tých rafinovaných potravín, ako rafinovaný cukor, biela múka, soľ, lepok a potom veľa živočíšnych produktov, ktoré moc telo zahlenujú a obchávajú a moc vyčerpávajú. Takže v pohode, prečo nie? Ja som si tiež tak vyskúšal polievočka tak s Maťou, ale ja stále keď sa tam polievku, tak mám strašne chuť na sladké, lebo ako si som proste zvyknutý jesť ovoci a mám proste rád mať cukor proste v tele, mať načo sladké a potom mám takú chuť na sladké, že potom si dáme nejaké sladkosti, nejaké čokoládky, také veci a je to úplne zle všetko, takže si hovorím, že radšej proste kašlem na to a stále viac si chutia také malé. Môžem to povedať, ja stále po varenom jedle mám tiež chuť na sladké. Alebo aj keď si dám napríklad zeleninu, tak mám chuť na sladké potom. Ale to je hlavne preto, lebo vy sa najete, ale telo si stále pýta taký ten priamy cukor proste. No, tak ale túži po cukre, lebo na to je zvyknuté telo. Na to je zvyknuté proste, ovocie, fasa, hej. Takže v takom prípade, že máte po varenom jedle alebo po nejakom tuku, máte chuť na sladké, tak proste nepodľahnite tomu a vydržte aspoň 2 hodiny, kým sa aspoň ten základ v žalúdku natrávi, alebo prípadne už neopustí tá potrava varená, alebo zeleninová, alebo tuková, kým neopustí žalúdok, aspoň 2 hodiny vyčkajte proste, prekonajte tie chuťky a potom si dajte jablko napríklad, hej, a to vás úplne uspokojí, alebo si potom dajte, neviem, kocku čokolády, keď to tu tužíte, hej, alebo si dajte kúsok banánu alebo nejakú datlu, hej, a uspokojte tú svoju potrebu cukru, ale vydržte tie 2 hodiny po jedle, nie jedzte priamo hneď potom, vydržte to proste. A fakt to dobré je, lebo keď jete priamo po jedle nejaký cukor potom, tak potom narušite trávenie a zbytočne vám treba môže klasiť. Netreba robiť zlé kombinácie, hej, ale ja práve že to si myslím, že pokiaľ človek má chuť na takú rád cukor, ako skoro, ja myslím, že skoro každý z nás má, tak to je jasná známka toho, že ľudské telo je stále na to, aby konzumovalo ovocie. Skoro neustále. Áno, ale a keď zješ niečo také akože varené, tak potom nemáš okamžitú energiu, ti to ešte zaberá energiu, trávenie je to proste zložitejšie a telo má chuť na cukor, pretože od toho máme tie proste chuťa, lebo stále keď máte niečo chuť, tak to potrebujete, takže sa netreba proste vyhýbať nejaké chuti, ale treba ju uspokojovať, ide o to uspokojovať ju správnym spôsobom. Povedzme si, že my nežijeme v tropickom pásme, nežijeme v preto hovorím, že je v pohode si spraviť polievočku. Nežijeme v 25 stupňových teplotách a práve preto si dajme aspoň do obedu nejaké ovoce a v zime nejaké tropické ovoce na obed, keď potrebujeme, dajme si nejakú rýžu, zemiaky, keď akože keď vydržíte na tom ovoci z obchodov, jasne. Alebo keď nechcete jesť dovážené ovocie. Ja som dneska jedol celý deň banány s figami a spal som. Figy máš? Ja chcem figy. Pretože som dneska prišiel do Košic z Prahy konečne. A inak super vec, včera večer som si dal kešu s ľadovým šalátom na večeru, že 100 gramov kešu a jeden ľadový šalát, lebo som išiel autobusom. A som sa chcel fakt dobre vyspať. A keď človek zje iba cukor proste na večeru, tak vlastne ono ten cukor, on produkuje stále inzulín, ktorý vlastne znižuje tú hladinu cukru v krvi. A inzulín, on odburáva produkciu melatonínu. A melatonín to je ten spánkový hormón, ktorý proste nám akože umožňuje spať. Čiže keď zjete na večeru čisto cukrátka, budete jesť kusy iba ovocie a zjete na večeru iba ovocie, tak potom sa môže stať, že budete mať tak trochu problém so spaním. To som možno, že ja mám tak trochu problém, bo ja som teraz jedol 2 týždne proste de facto samé ovocie, tak to som si uvedomil, že musím, že na večeru je fakt lepšie zjesť veľa zeleného a trochu tuku. Nie až tak veľa, aby potom nebolo veľa tuku v krvi, ale trochu tuku si dať a ten tuk, on potom tak akože ľudí spomaľuje, ukľudňuje, proste uspáva. Ale to je presne to dobré, to je presne to, čo potrebujeme na večeru, takže to mi veľmi pomohlo. No a nakrájanú cuketu si tam pekne nasypeme. To bude ale obrovská dávka polievky. Plný hrniec pre celú rodinu. A viete čo typujem? Že táto polievka vyjde tak na euro 50. Suma, hej. A máme obed pre celú rodinu. Dolujeme vodu. Ešte potrebujeme kocej. Sa spýtam takú hlúpu otázku, že tie kalórie tam sú iba zo zemiakov? Je tam málo kalórií v podstate. Ani sa človek neuvedomí, ale sú tam 3 zemiaky, 2 mrkvy a cuketa je málo kalórií. Zemiaky môžu mať dokopy, ja neviem, 100 kalórií a tie 2 mrkvy možno 50. Akože je tam dosť málo kalórií, ale zasytí to a akože v tej kalorickej teórii, že treba vám veľa kalórií, tak okej, no ale
proste niektorý nie je dobrý. Ty nebudeš hladná, hej? Alebo hladná, ospre. Práve, že sa z toho naješ kvalitne a myslím, že to aj má celkom dobrú výživu. Akože nie je tam tá sviežosť a... Dobre, Stane, ja som čítala články aj o tom, že kalórie to je úplný nonsens, že to je blbosť. Hej, akože ja napríklad tiež neverím tým kalóriám, tomu, že treba jesť 3000 kalórií denne, hej, proste... Ale tak ja teraz jem takto. Hej, akože ono to ono to je fajn, akože dobre sa z toho cítiš, nič to neurobí, hej, ale nie je to nevyhnutné. Človek ak dokáže, ja som napríklad mala obdobie, kedy som jedla fakt málo, ale cítila som sa skvelá a behala som ako laň proste, akože mala som takú silu v tele a tak mi tá energia kolovala v tele, že som proste vyhrávala pretek vrhecka, nie som nevedela ako, hej. Že proste niekedy tie kalórie, to netreba ti proste jesť. Práve čím ľahšie máš to trávenie, čím menej ho zaťažuješ, čím menej energie ide na trávenie, tak potom oveľa ľahšie, máš ľahší pocit v tele. Niekto povie, že potrebuješ sa najesť, keď máš nejaký fyzický výkon, ale ja si myslím, že práve že nie. Práve že keď sa najem, tak akože som taká, že sa mi nechce, hej, akože ísť na tréning, ísť behať, proste ísť volať. Pretože trávenie veľa energie spotrebovalo. Aj sa cítite tak ťažko, máte tu akože to centrum tela také zablokované proste tým jedlom. Ako mala som, dneska ráno som napríklad bola, som stala vodu, jedno jablko a strúček cez snaku, išla som behať do tam proste za mesto a cítila som sa výborne, proste ani som nejedla, včera som mala pôst. Proste bolo mi super a mala som práve pocit takej... Si mala včera pôst a sniela a si išiel behať? Hej, ľahkosti a proste no, mala som pocit také ľahkosti a takej sviežosti v tele. A ja už je spolky bretariánka, vidíte? Už funguje naprávne. Keď som sa postila, tak som v 5. dni pôstu na vode som bola behať. No. Ja myslím, že aj tak najdôležitejšie je mať tie žľazy zdravé, ktoré produkujú hormóny a enzymy pre telo a kalórie sú až na druhom mieste. A kalórie sa určujú tým, že sa akože zhorí nejaké jedlo v skúmavke, že koľko tepla sa z toho vyprodukuje. A je jasné, že keď zhorí nejaký hamburger a keď zhorí nejaké jablko, tak to je dosť rozdiel. I keď sa vyprodukuje rovnaké teplo, tak je to proste rozdiel. A Boh vie, aká ďalšia energia je v tých jedlách, o ktorej ani poriadne ešte nevieme. Takže teraz slnečná energia a tak ďalej. Ešte... No tak to, Mati by to chutila taká polievočka. A tu máme ešte cesnačík jeden. Škoda, že to nie je dneska s nami. Sa musí učiť na skúšku. Ošupeme cesnak. Nakrájame ho. Také maličké kúsočky, hej. Každé ráno si dávam jeden strúček cesnaku s jablkom. Keď to zobudím, dám si najprv liter vody a potom strúčik cesnaku s jablkom. Výborná prevencia proti infekčným ochoreniam, proti nachladnutiu, chrypke. Akože ono, keď nemáte v tele hlien, keď nemáte zanesené... Keď nie tie polievky. Keď nie tie hlinotvorné potraviny, čo sú mliečné, mesa a obiloviny a chleby a tieto, akože aj zemiaky a ryže sú hlinotvorné, ale ak to jete v maličkom množstve, tak je to OK, hej. Ak to nejete pravidelne, že denne sa nenapchávate nejakým chlebom, hej, a lepkom proste. Z toho je potom hlien a potom v tele sa oveľa ľahšie zachytávajú tie infekcie a baktérie z okolia, ktoré dýchame. Lebo proste človek spovie, že mi stále hovoria, hej, že pozor, lebo ochorie, že budeš mať nejakú infekciu a ja hovorím, že nie, lebo ja viem, že moje telo je čisté. Moje telo nemá v sebe tie podmienky, tú živnú pôdu pre tie infekcie a baktérie. No. Takže sa nebojím až tak, hej. A ako náhle niekedy zjem viacej zemiakov alebo zjem niečo také, že hlinotvorné, rýžu alebo takéto veci, tak to cítim potom, že ráno sa zobudím, keď je to infekčné obdobie, že zima, tak ráno sa zobudím s tým, že to chucetím hrdlo, hej, a preto stám cesnak. A prejde to. Takže nasypala som trošku cesnak.